Drahí hostia, stala sa vám taká vec, že chodí s nami jeden mladý pán, Slavko Repčák, a on je bohužiaľ v zahraničí, takže nemohol dnes prísť. A ja by som poprosila niekoho z tejto spoločnosti, či by nám nemohol zaskočiť. Ja idem! Idem ja. Môžem ísť ja? Ja neviem, Maroško, vieš, Veronika je tu. Ale to nevadí. No, až na týždeň svadbu, ja môžem ísť. Ja som ešte slobodný, s Matúšom sme kamaráti z malička, ja som jen najlepší kamarát. Ja ho začerpujem, to nie je problém. No ja neviem, Veronika, čo povieš, ja by som bola radšej, keby niekto v rodine... Počúvaj, Maroš, ja viem, že chceš byť všade. No. To je jasné, ty furt musí byť všade, ale tak ja som aspoň bratranec, tak si myslím, že ja by som mohol. Počúvaj, ako dobre si rodzina, hej, ale ja Matúša naozaj poznám, ja sme skoro od malička... Dlhšie jak ja. Dlhšie ty, ale len Kušičko! Počúvam také tajomstva na neho, čo keď tu začneme rečovať, počúvaj, keď si taký kamarát, tak vieš, že tajomstva idú až do hrobu. Idú. Počúvaj tak, tu teraz, keľo šiel do balky, povedz tu teraz, do Dáru. O tebe budem rečovať. No tu, ja poviem prvý a on povie veci. Povedz teraz, keľo šiel, teraz pred do balky, no. Keľo si poviem, no to 200. 200, ja tiež to tak 200. No tá jak teraz? Tá jak? No, takže To dáme ešte po 50? Po 50 a začíname ich spolu, či jak teraz? Luizo, čo ty rečuješ? No, chcela som vás práve stopnúť, pretože budeme tu zdržiavať, zbytočne Matúš sa teší už na svadobnú. No tak, aj ty si čula? Aj ty si čula? To až vonka bolo čuť! Až dozvoná, ty bol počuť. Jarka tiež, pozrite sa, je vystrašená, tak poďme to rýchlo ukončiť. Dohodnite sa vy dvaja. Spolu? Tá spolu, no. Také spolu. No dobre, no. No a ja. Jak aj ty. Dobre to dopadlo, môžeme pokračovať ďalej. Takže, drahí hostia, ctení rodičia, ako by to bolo, keby si mladí myslia, že v živote je to len o pohodlí, o užívaní si a nedaj Bože bez manželských povinností. Ako aj viera nám dáva 10 prikázaní, tak aj manželský život má tiež svoje zásady, ako aj tušíte, aj nejako 10
10 prikázaní. Takže preto čujte, uši natrčajte, lebo táto slávnostná varecha je dnes poslom 10 pre dobrého manžela. Zašišme. Preto si ťa žena vzala, aby nikdy nepracovala. Každý mesiac z tvojej driny nech má ona kabát iný. Ešte nestaré, ty čítaj. Keď je žena trochu k svetu, nešetrí na toaletu. Žena má jesť, čo hrdlo ráči. Tebe suchý zemiak stačí. Keď sa tu dajme tomu, buď rád, že sa vráti späť do domu. Nie žiadli, mlč ako ryby. Spomeň si na svoje chyby. A to ešte raz. Ak chceš stále pokoj mať, do postele sa hneď vráť. Ty máš svoj názor, no pravdu len žena. To nie je tvoja oda každodenná. Musíš robiť hodzaj cesto, pod papučou je tvoje miesto. Deti majte viac než dosť, nech má sused na vás zlosť. Že vás živia jedine len prídavky rodinné. Ak sa takto nestane, nech prvému družbovi do roka nevstane. Čujte, uši natrčajte, lebo táto slávnostná váška je dnes poslom 10 pre dobrú manželku. Nie si predsa žiadne decko, váš si muža nadovšetko. Čo on povie, to nech platí, hoď sa ti to nie vždy páči. To ja sa vždy. Miluj ho a ľúb ho vrele, kávu mu nos do postele. Tebe stačí krátky spánok, mužovi daj pívač pánok. Známosti ty nemaj žiadne, toto nech ti nenapadne. Sluchu never ani zraku a hľad si prácu pri sporáku. Láska nemá nikdy ceny, keď nie je muž najedený. Nad hlavou ti stačí strecha, výplatu muž nech si nechá. Keď sa z práce prinavráti, buď mu stále povoli, potom ti viac dovolí. O deti sa postaraj a domácnosť nech sa blízka, až potom mužíka stískaj. Keď sa takto nestane, nech prvá dušička starou dievkou ostane. No, milá Jarka, pýtam sa ťa poprvýkrát. Dáš si vienok sňať, alebo túto krásnu hlavku sťať? Hlavku sťať. Hlavku sťať? No, moja milá krásna. Pýtam sa ťa podruhýkrát. Dáš si vienok sňať, alebo hlavku sťať? Hlavku sťať. Skúšaš ma, skúšaš? Tak pýtam sa ťa po tretíkrát a naposledy. Dáš si vienok sňať, alebo hlavku sťať? Dám si, ale tu treba mamku vytancovať. Tak nech je po tvojom. Muzika, hraj! Tak Matúš, bratranec môj, pýtam sa ťa. Čuj ma. Dáš si pierko sňať, alebo hlavku sťať? Hlavku sťať. Hlavku sťať.
Druhýkrát sa ťa pýtam, dáš si pierko sňať, alebo hlavku sňať? Hlavku sťať. Hlavku sňať? Pýtam sa ťa naposledy, dáš si pierko sňať, alebo hlavku sňať? Pierko sňať, ale musíš moju mamku vytancovať. Čo? Nech je po tvojom. Hudba hraj.